máj 2026, železná studienka v Bratislave. Komunisti sa zišli. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na príprave tohto stretnutia. Verím, že sa budeme všetci dobre cítiť. Som veľmi rád, že sme sa mohli s Jožkom Martinom a so všetkými dohodnúť na tom, že budeme robiť spoločne tu, stretieme sa, porozprávame, čo si kto myslíme pri tejto príležitosti. Takže cíťte sa dobre, je tu toľko jedla, že budete mať čo robiť a kľudne sa neštíťte ani zobrať si domov z toho, čo tu je, pretože treba to všetko minúť. Ten program je pochopiteľne venovaný Sviatku práce. Sadneme si potom zrejme, keď to opečeme, najeme sa, vypijeme. Nemáme dostatok personálu, takže každý sa musí obslúžiť sám. Kto bude mať chuť na pivo, tam je pivo aj s otváračom. Sú tam malinovky, keď sa minú, tak tu máme vodu a sú tu aj minerálky. Plus všetko, čo je na stoloch, je určené účastníkom. Nebudem dlhšie rozprávať. Karol mi kázal, že sa mám predstaviť, takže Karolovi Ondriášovi hovorím, že sa volám Juraj Janošovský pre tých, ale všetci sa tu dobre poznáme, takže ešte raz cíťte sa dobre na Sviatku práce a mieru. My sme v pozvánke písali o tom, že my vidíme takú hyperbolu od obchodnej súťaže na voľnom trhu až po súčasné vojny, ktoré prebiehajú na celom svete. Je to akési prirodzené pokračovanie konkurencie, súťaže, ktorá nakoniec v honbe za vyšším ziskom končí skoro pravidelne vo vojnách. Sme všetci nervózni z toho, že svet, civilizácia, Slovensko, Európa smeruje takýmto tempom rýchlým do veľmi nestabilnej doby a iste všetci, ktorí sme sa tu zišli, máme z toho aj osobný, aj politický, aj spoločenský problém. Rozprával som sa s Vladimírom o tom, že čo v tejto situácii robiť. A myslím, že môžeme o tom rozprávať aj dnes. V každom prípade je nesporné, že treba pomôcť všetkým tým, ktorí bojujú za mier a ktorí sa snažia o mier. Takže v tom môžeme byť jednotní a ak by k niečomu mali byť takéto akcie, tak k tomu, aby sme drobné nezhody v posudzovaní skúseností z prednovembrového režimu, v kritike súčasného režimu, bez východiskosti súčasných pomerov, prešli k hľadaniu spoločných podujatí, akcií a iniciatív. A stretnutie pri 1. máji je jednou takou iniciatívou a ja verím, že budú nasledovať ďalšie. Môžeme mať rôzne názory, ale prejavy, aktivitu by sme mali dokázať robiť spoločne. Takže želám vám k tomu dosť síl a odvahy, energie, umožňuje vidieť tie veci v súvislostiach. My sme tu nachystali aj v podstate takú panelovú diskusiu, ak sa najeme a občerstvíme, tak by sme si mohli sadnúť. Vyčlenili sme také 3 témy, alebo navrhujeme také 3 témy. Priama demokracia, milionárska daň a neutralita slova. Budeme dávať pozor, akože... No, moje meno je Jalal Sulejman, tak každý 1. máj ste ma videli kričať, hlas a podobne na námestí SNP. Žiaľ Bohu, tentokrát nemohli sme na SNP, lebo opravujú námestie. Každý, čo chodí odtiaľ, si myslí, že primátor nám pripravuje
asi metro a nakoniec vyšlo najavo, že len mení povrch tohoto námestia. Vážení priatelia, mal som 15 rokov v súvislosti s 1. májom. A mal som to šťastie, že ma vybrali na prvú akciu v takej malej dedinke na okraji Sýrskej púšte, kde sú, síce je to polopúšť, tam sú hory, a vybralo sa najväčšia hora a tam budeme z 30. na 1. mája paliť oheň. Aby už zvyklo, jednoducho na 1. maj palíme ohne na horách v noci. Moja manželka môjho vzdialeného strýka volala sa Rachel. A Rachel sedela na dvore a prisahala na druhý deň ráno, že sa jej zjavila Panna Mária na hore. Uvádzala kedy, lebo vtedy ten oheň jednoducho, keď sme to zapálili. Prišlo 40 rokov, tam je jeden pomník, že tu sa zjavila Panna Mária a ja a moji rovesníci vedia, že som tu ja, ktorý zapálil oheň na pamiatku udalosti z 1. mája zo Chicaga. Každý si myslí, že tento sviatok je nejaký komunistický sviatok alebo niečo podobného. V skutočnosti tento sviatok vznikol na územie Spojených štátov amerických. To sú z mála sviatkov, ktoré oslavujeme a pôvod majú americké. V Chicagu, keď postali robotníci. Je možné, kde ten pomník je? 1. mája 2026 železná studienka Bratislava, komunisti a ľavicoví si už ochutnávajú na dnes 1. mája 2026 sme na železnej studienke a prišli sme sa pokloniť k pomníku. Tak povedz niečo. Je to pomník, pri ktorom 1. mája 1890 prišli sa pokloniť robotníci z manifestácie na oslavu 1. mája. Proste pomník, ktorý je venovaný pamiatke oslavy 1. mája v Bratislave. Áno, bol to asi prvá oslava. Prvá oslava asi 1890. A vidieť, že to bolo dávno, lebo tu tie písmena sa už nevedia ani rozoznať pomaly, ale myslím, že tu bude večne. No. A tu sme sa prišli pokloniť ďalší a položiť kvety. Tak položíme. No. Nechcem tam zmetkovať. Takže... Ľahko si to zapamätali, to za 9. mlynom hneď doprava. Toto je ten pamätník. Pokloníme sa. Áno. Áno. Takže 1829. 1890. taká prvá oslava 9. mája v Bratislave. A už aj zarastá machom. On má dobrý základ, takže ho ešte nikto... Lebo tu je viac spomníkov partizánov. Toto vyzerá jak... Ja som...